Hi, my name is Silvia, I'm 14 years and I'm from Slovakia. I like music, Beyoncé and Jennifer Lopez. Pochádzam zo Slovenska, z hlavného mesta z Bratislavy a na Bratislave sa mi páčia hory, príroda a ľudia. Prečo sa chcem stať modelkou? Pretože mám rada nakupovanie, modu, modné prehliadky a veľa nových ľudí. Dúfam, že si z tohto finále zo Šanghaja odnesiem veľa pekných zážitkov, nové kamarátstva. Čo pre mňa znamená krása? Krása pre mňa znamená rodina. Go Slovakia, čo znamená do toho Slovensko.